Sociálny demokrat musí byť vždy pripravený v každom okamihu. Vážení priatelia, všetkých vás pekne pozdravujem a ďakujem za pozvanie na váš zjazd, na ktorom prijímate veľmi vážne rozhodnutia a predovšetkým chcem zablahoželať k rozhodnutiu opätovne si zvoliť za pána predsedu, pána Sobotku. Ja mu blahoželám v mene celej strany Smer sociálna demokracia. Rovnako vám želám, aby ste prijali aj ostatné rozhodnutia tak, aby ste boli maximálne spokojní. Chcel by som hneď na úvod vyjadriť obrovský záujem na vynikajúcich vzťahoch medzi Českou sociálnou demokraciou a Slovenskou sociálnou demokraciou, na vynikajúcich vzťahoch, ktoré by boli súčasťou dobrých nadštandardných vzťahov medzi Slovenskou republikou a Českou republikou. Zasadáte v čase, vážení priatelia, kedy Európa, každá individuálna krajina, hľadá recept, ako postupovať proti hospodárskej kríze, ako podporovať hospodársky rast, ako konsolidovať verejné financie a ako reagovať na sociálne dôsledky krízy, predovšetkým v podobe vysokej miery nezamestnanosti. My sme na Slovensku vo vláde a sme naozaj konfrontovaní potrebou prijímať mimoriadne ťažké a náročné vládne rozhodnutia, preto mi dovolte, aby som sa podelil s vami o naše skúsenosti a predovšetkým povedal, o aké zásady sa opierame, keď na Slovensku konsolidujeme verejné financie, podporujeme hospodársky rast a najmä bojujeme s vysokou mierou nezamestnanosti. Prvou zásadou, vážení priatelia, ktorá je pre mňa ako pre predsedu strany Smer sociálna demokracia a predsedu vlády Slovenskej republiky mimoriadne dôležitá, je vnútorná stabilita sociálnej demokracie na Slovensku. Strana musí byť silná, mimoriadne odolná, aby bola schopná prijímať rozhodnutia, ktoré niekedy roztrasú aj poslancov Slovenského parlamentu, ktorí sedia za stranu Smer v laviciach. Povedali sme si veľmi jasne a držíme to už 14 rokov, že strana sa nesmie zaoberať vnútornými problémami. 90% energie strany musí ísť navonok a len 10% si môžeme dovoliť venovať vnútrostranickým otázkam, vnútrostranickej práci, hoci tiež je to veľmi dôležitá vec. A vnútorná stabilita nám umožňuje na Slovensku, aby napriek tomu, že sme sociálna demokracia pod obrovským tlakom médií, pod obrovským tlakom opozície, aby sme prijímali v primeranom kľude, ako hovoríte v Českej republike, v primeranej pohode, naozaj ťažké rozhodnutia. Druhá zásada, ktorou sa na Slovensku riadime, je ochota zobrať zodpovednosť aj za nepopulárne rozhodnutia. Povedali sme si a držíme sa tohto rozhodnutia, že radšej stratíme dočasne časť podpory verejnosti, radšej stratíme časť popularity, ako by sme v mene lacných, populárnych rozhodnutí ohrozili Slovensko a jeho perspektívu. Toto je mimoriadne vážna vec. Hovorím o stabilite strany, hovorím o ochote zobrať zodpovednosť aj za ťažké a nepopulárne rozhodnutia preto, lebo to je jediná cesta, ako zabrániť polobláznom, bláznom, extrémistom a populistom prevziať v ktorejkoľvek krajine moc. Ak nebudeme zodpovední a silní, toto sa stane. Tretia zásada, ktorou sa riadíme na Slovensku, je, že toto je obdobie, kedy sú ľavicové rozhodnutia potrebnejšie ako kedykoľvek inokedy. Pretože tiež som prešiel ako politík pomerne zaujímavým vývojom. Začal som v roku 1992 v štandardnej strane, ktorá sa nazývala Strana demokratickej ľavice. V roku 1999 vzniká Smer a nastávajú aj u mňa určité experimenty. Najskôr Smer, stredná cesta. Ani pravica, ani ľavica. Buďme racionálni, buďme pragmatickí. Riadili sme sa starým čínskym príslovím, že je jedno, či je mačka čierna alebo biela, dôležité je, že chytá myši. Čerta jeho. V politike musia platiť hodnoty. A došli sme na to.
A dnes práve v hospodárskej kríze potrebuje svet, potrebuje Európa štandardné sociálno-demokratické hodnoty. A čím viacej sa ich budeme držať, tým budeme úspešnejší. Nielen na Slovensku, ale verím, že aj v Českej republike a takisto v ktorejkoľvek inej krajine Európy a sveta. Čiže ľavicové rozhodnutie ešte viac ako inokedy. Na Slovensku, vážení priatelia, sme nepodľahli európskej móde, ktorú sa nám snaží stále niekto vtlkať do hlavy. Viac pružnosti na pracovnom trhu. Zdaňovanie spotreby, nie práce. To sú dve poučky, ktoré počúvam takmer pri každom jednom stretnutí. Ale čo to znamená viac pružnosti na pracovnom trhu? No, ľahšie prepušťanie zamestnancov. Čo to je zdaňovanie spotreby a nie vysokých príjmov? Samozrejme, to je zdražovanie. Čiže ak by sme tieto poučky počúvali, tak máme nielen ľahšie vyhodeného zamestnanca z práce, ale ešte chudobnejšieho, lebo keď mu zvýšime DPH, tak jeho životná úroveň ide primerane dole. My sme toto jednoducho odmietli. Odmietli sme na Slovensku akceptovať tieto poučky a išli sme na to úplne inak. Každá krajina vrátane Slovenska nie je schopná pri konsolidácii verejných financií ísť len cestou škrtov a úspor. To sa jednoducho nedá. Keď si predstavíme, že sme museli nájsť balík 2,7 až 3 miliardy eur, dám to na koruny okolo 100 miliárd, tak v takomto prípade musia prísť aj určité rozhodnutia na strane príjmov. Bohužiaľ, inak to nejde. Preto sme sa rozhodli, že nepôjdeme cestou zvyšovania dane z pridanej hodnoty. Ak v krajine je bežný plat 500 eur, ak v krajine je bežný dôchodok 280, 290, 300 eur, a ak ponúkneme takejto krajine pravicové riešenie, ktoré ponúka slovenská pravica, že poďme zvýšiť DPH o 4%, viete, čo to bude znamenať v praxi? Absolútne zdražovanie. Ja odmietam, aby dôsledky krízy niesli na pleciach len obyčajní ľudia, tým, že budú platiť viacej v obchode za potraviny, že budú viacej platiť za bývanie, že budú viacej platiť za energie. Odmietli sme to a jednoducho to budeme odmietať stále. Na druhej strane sme sa rozhodli, pretože museli sme urobiť niektoré rozhodnutia, že pôjdeme cestou zavedenia opätovnej progresivity. Áno, zarezali sme posvetnú kravu slovenskej pravice rovnú daň. Zarezali sme ju, pretože sme ju považovali za nespravodlivú a nesprávnu. Zaviedli sme vyššiu daň z príjmu pre právnické osoby z 19% na 23%, rovnako sme zaviedli 25% daň pre osoby, ktoré zarábajú mesačne viac ako 3 000 eur. Takýchto ľudí je veľmi málo. Veľakrát sa stáva, keď hovorím so zahraničnými partnermi a mi pripomínajú túto progresivitu, že Roberto, nie je moc dobré, keď zdaňujete ľudí, ktorí majú takýto príjem. To je veľká časť populácie na Slovensku, ktorá teraz bude platiť vyššiu 25% daň. Viete, koľko je ľudí na Slovensku, ktorí zarábajú viac ako 3 000 eur mesačne? 1%. Viete, koľko je ľudí na Slovensku, ktorí zarábajú viac ako 1100 eur mesačne? 11,5%. Bežný príjem, ako som povedal, je 500-550 eur. A bežný dôchodok som takisto spomenul v určitom rozsahu. Samozrejme, siahli sme na banky, siahli sme na monopoly. Zaviedli sme rôzne typy odvodov pre banky, pretože tam sú zdroje. Ak máme konsolidovať, konsolidujme predovšetkým na úkor tých, ktorí reálne finančné prostriedky majú. Áno, urobili sme rozhodnutia aj vo vzťahu k ústavným činiteľom. Ústavní činitelia musia prejavovať v tomto období solidaritu s ľuďmi, ak sa prijímajú rozhodnutia, ktoré sa ich dotýkajú. Česká republika a Slovenská republika sú jediné krajiny, ktoré majú ešte dohody o pracovnej činnosti. Je to mimoriadne pružný a flexibilný nástroj. My sme však zobrali na vedomie na Slovensku, že 600 000 ľudí na Slovensku pracovalo na dohody a z toho podstatná časť ľudí robila tak, že sa vyhýbal podnikateľ, zamestnávateľ plateniu daní a odvodov. Predsa nie je možné, aby niekto došiel ráno do roboty o 6:00, postavil sa k sústruhu, bol na tom istom mieste, robil do 2:00, do 2:30 celý mesiac a má dohodu. Ako to je možné? Žiadna dovolenka, žiadna ochrana pri práci, nič. Áno, uznávam, že je to pružný nástroj na pracovnom trhu. Ale my nemôžeme rešpektovať pružné nástroje, na základe ktorých nám utekajú obrovské miliardy z daňových príjmov. Preto sme urobili rozhodnutie, okrem mladých ľudí a dôchodcov, kde sme nechali nižšie sadzby, sme zdanili a zodvodnili dohody tými istými sadzbami ako ktorýkoľvek iný príjem práci. To isté sa urobilo
so živnostníkmi, tu je moja vláda veľmi kritizovaná, pretože došlo k zvýšeniu odvodov pre živnostníkov. Ale aká je realita? Po 20 rokoch, 25 rokoch začali prichádzať prví živnostníci do dôchodkového veku. A prišli na sociálny úrad a povedali im, že váš dôchodok bude 180 eur. A on, ako to je možné? Veď celý život som platil dane, platil som odvody. Áno, platil minimálne odvody. A zrazu človek, ktorý celý život pracoval, nám prepadne z sociálnej siete a my sa musíme o neho ešte starať. Odmietli sme to na základe dohody so živnostníkmi, došlo k navýšeniu odvodov, čo dnes garantuje, že keď odchádza človek do dôchodkového veku, tak má zabezpečený aspoň aký taký primeraný dôchodok. Je tu jedna vec, vážené dámy a páni, ktoré venujeme obrovskú pozornosť, a to sú daňové úniky. Daňové úniky reprezentujú na Slovensku alebo predstavujú obrovské sumy peňazí. S potešením môžem konštatovať, že za február prvýkrát sme vybrali viac na daniach, ako bolo pôvodne plánované. Vďaka tvrdým opatreniam som pripravený potom s pánom predsedom a s ďalšími o tom hovoriť, čo robíme, aké opatrenia prijímame. Zdá sa, že to má svoj zásah. Dostávam sa teraz k podstate, ktorú chcem povedať v súvislosti s ľavicovými rozhodnutiami. Obviňujú ma, moju vládu, ako aj Smer, že tým, že sme zvýšili daň z príjmu, tým, že sme zákonník práce zmenili, by sme mali úplne neoliberálny zákonník práce, za ktorý by sa nehambila ani Stredoafrická republika. Ale my sme v strede Európy. My potrebujeme chrániť ľudí. Tak sme vrátili zákonníku práce tú tvár, ktorú má mať, teda európsku tvár. A nás obvinujú, že prijatím novelizácie zákonníka práce, že tým, že sme zvýšili príjmy pre fyzické osoby, ktoré veľa zarábajú, že sme zvýšili dane pre právnické osoby, že toto spôsobuje na Slovensku zásadný problém s hospodárskym rastom a toto spôsobuje na Slovensku zásadný problém s nezamestnanosťou. Čerta jeho. Veď vy máte pravicovú vládu. A vaša pravicová vláda čo urobila? Predsa nezvýšila dane z príjmu právnických osob. Išla cestou DPH. A máte historicky najvyššiu nezamestnanosť alebo nemáte? Tak potom, aký je súvis medzi zvyšovaním daní? Aký je súvis? No jediný je v tom, že keď pôjdem cez DPH, tak už obračujem tých najslabších. Ale keď pôjdem cez daň z príjmu, tak zaplatia tí, ktorí to majú zaplatiť. Teraz je obdobie, kedy sociálny štát musí fungovať efektívnejšie ako kedykoľvek inokedy. Ale má pravica záujem na sociálnom štáte? Nemá absolútne. Ja som to mal možnosť vidieť 20 mesiacov za predchádzajúce vlády. Nič im nebolo sveté. Nič. Bolo im úplne jedno, či ľudia majú pracovnoprávnu ochranu. Bolo im úplne jedno, ako fungujú dôchodky. Bolo im úplne jedno, ako fungujú daňové príjmy. Možno, že ste zachytili, nám skolaboval od januára do apríla 2012 totálne celý daňový systém. Viete si predstaviť, že prídete do vlády, napríklad by došiel váš pán predseda ako predseda vlády do úradu, prvý deň, aby si zavolal ministra financií, no poď mi povedať, aké máme daňové príjmy. A minister financií povedal, že on nevie. Nikto nevedel, čo sa dialo. Dokonca máme dnes podozrenie, že kolaps daňového systému bol urobený preto, aby sa pohrali s rôznymi podvodmi, odpočtami nadmerných DPH-čky. To sú veci, ktoré fungujú pravdepodobne aj v iných krajinách. Sociálny štát, sociálne istoty, ľavicové prístupy. Toto je niečo, čo musíme presadzovať za každú cenu a neopúšťajme túto cestu. A som na Slovensku povedal všetkým, pokiaľ budem predsedom strany, pokiaľ budem predsedom vlády Slovenskej republiky, neopustím tieto sociálno-demokratické riešenia, lebo sa ukazujú, že fungujú. Aké sú prognózy? Napriek masívnej kritike, ktorá sa valí na moju hlavu a na hlavu celej vlády, sa zdá, že v tom marazme, ktorý v Európe dnes máme, Slovensko si nevedie až tak zle. Uvedome si, že eurozóna je v recesii. Uvedome si, že aj v roku 2013 sa predpokladá, že bude niekde na úrovni minus 0,3% hospodársky rast. Slovensko bude mať v roku 2013 pozitívny hospodársky rast. Vyšší ako 1%. Predpokladáme, že v roku 2014 bude mať Slovensko hospodársky rast na úrovni 2,9%. Ďalej chcem povedať aj to, že máme druhý alebo tretí najnižší verejný dlh z hľadiska krajín eurozóny. Áno, máme problém s nezamestnanosťou. Ja to pripúšťam, lenže Slovensko v porovnaní s Českou republikou bolo stále niekde v popredí. Historicky najvyššia nezamestnanosť bola v rokoch 99-2000. V
Dnes sa pohybujeme na úrovni nad 14%, máme veľký problém s mladými ľuďmi, je to možno 85 až 90 tisíc mladých ľudí, ktorí nemajú prácu, ale pripravili sme rôzne projekty z európskych fondov, prvých 15 tisíc pracovných miest sa vytvorilo, pristupujeme k ďalšej mimoriadne aktívnej politike zamestnanosti. Z tohto mi jednoducho vyplýva, že Slovensko napriek tomu, že má dnes vládu ľavicovú, napriek tomu, že prijíma opatrenia, ktoré by niekto mohol hodnotiť ako opatrenia, ktoré idú proti hospodárskemu rastu a proti trhu, že sú to opatrenia, ktoré sú zlučiteľné tak s konsolidáciou verejných financií, ako aj s potrebou podporovať hospodársky rast a zamestnanosť. Dovolte mi ešte poslednú zásadu spomenúť, ktorá nám na Slovensku mimoriadne funguje. A my sa jej držíme ako bežnej pracovnej metódy. Široký sociálny dialóg. Široký sociálny dialóg vyžaduje obrovskú mieru trpezlivosti. Vytvorili sme na Slovensku Radu Solidarity, do ktorej sme pozvali všetkých, ktorí mali záujem. Zamestnávateľov, zamestnancov, cirkví, pozvali sme vysoké školy, pozvali sme dôchodcov, pozvali sme živnostníkov, pozvali sme všetkých, ktorí majú záujem o veciach hovoriť. Je to Rada Solidarity, ktorá rozhoduje a diskutuje o všetkých vážnych rozhodnutiach, ktoré musíme na Slovensku v rámci konsolidácie verejných financií a podpory hospodárskeho rastu prijímať. Áno, sú tam rozdielne názory, to je celkom prirodzené, ale vážia si všetci sociálni partneri, že majú byť možnosť pri rozhodnutiach. Preto sociálny dialog ako obyčajná, pravidelná, každodenná pracovná metóda sa nám neuveriteľne opláca. Je to jediná cesta, ako v krajine držať kľud a aký taký, hoci krehký sociálny zmier. Ako náhle by sa riešenia dostali na ulicu, tak už nie je cesta sa vrátiť naspäť. Vláda Slovenskej republiky aj Smer sociálna demokracia urobí všetko preto, aby sa akékoľvek ťažké problémy riešili len a len za okrúhlym stolom. Vážení priatelia, blahoželám ešte raz k vašemu rozhodnutiu zvoliť si nového predsedu. Verím, že príjmete aj ďalšie dôležité personálne rozhodnutia. Verím, že ste dobre nabudení, pretože vidím, že sa vám darí. Ja by som bol naozaj veľmi rád, ale to nie je moja vec, ale bol by som veľmi rád, keby sa vám darilo aj v tých rozhodujúcich dňoch, keď sú parlamentné voľby. Ľudia v Českej republike si vyberú toho, koho považujú za najlepšieho. Ja samozrejme držím palce vám, veľmi sa teším na ďalšie stretnutia a bolo mi veľkým potešením povedať pár slov pred vami. Ďakujem veľmi pekne.